Takže lesu zdar, kamaráti, zdravím vás, priatelia. Viem, že som v podstate nejako prestal s tým natáčaním na YouTube a nechcel som sem teraz v blízkej dobe ani nič pridávať, ale dneska sa mi zadaril tak neskutočný úlovok, že som si povedal, že toto si sem na pamiatku proste pridať musím. Máme dneska 17. novembra. Ja som sa vybral na hlivu v takomto nečase, od rána takto prší, som už premočený do nitky. Pridám inak aj na Instagram príbeh celej tejto hubačky, takže pokiaľ chcete, môžete si to tam pozrieť. No ale tu som v podstate si chcel toto videjko aspoň uložiť, aby sa mi to nejako na tom Instagrame nestratilo, pretože tam sa tí príbehy potom postupne strácajú. No a chcel som sa vám pochváliť, aký krásny úlovok dneska 17. novembra hlivy ústricovej sa mi podarilo tu na tomto starom buku. Niečo neskutočné. Ukážem vám najskôr len taký menší trsík, menšie dva. To sú takéto. No a teraz príde na rad tento megatrs. Neviem, či ho vôbec sa mi podarí nejako rozumne vyťahnuť z toho košíka. Nemám akože taký nejaký presný odhad, ale ja si myslím, že aj cez 2 kg určite. Takýto krásny úlovok zdravej hlivy ústricovej. Takýto krásny megatrs som našiel prvýkrát v živote. Ako našiel som už fakt, že peknú hlivu, ale toto, ako čo sa mi dneska podarilo, tak to je masaker. Pozrite sa na to. Takáto nádhera. Hovorím si, že to musím nahrať aj tu na YouTube, aby som to mal na pamiatku uložené. Takže dneska 17. november, tu na starý spadnutý buk a takáto nádhera. Takýto krásny trs hlivy. Mám z toho neskutočnú radosť, takú, ako keby som našiel plný kušík dubákov. No a je to zážitok takéto niečo vôbec nájsť. Spravím určite perkelt, niečo rozdám. No a teším sa už teda hlavne na ten perkelt, je to veľmi zdravá huba, ako isto mnohí viete. Takže takto si ju ešte môžete pozrieť krásne. Ja inak spravím aj nejaké fotky na môj nový blog, ktorý teraz vzniká. Nájdete ho potom v popise, takže potom tam aj nejaké fotky nájdete. Dneska teda to za ten nečas stálo a dneska sa to oplatilo. Takže takáto nádhera. Teraz by si to zaslúžilo aj nejakú kávičku spraviť. Čaute, a lesu zdar.